chceli ste si niekedy iba tak zahrať hru, v ktorej zabijete nepriateľov, levelíte, vylepšujete, nakupujete a opakujete. Na toto je dobrá hra, ktorá sa volá Brotato. A dneska si ukážem. Dobre. Takže začíname. Endless. Dobre. Takže máme tu na výber z týchto 5. Máme tu čarodejníka, rangera, neviem, šialenca, bojovníka, well-rounded. Dobre, no, proste. Tu si môžete vybrať, ja by som išiel, no máte aj popisky k tomuto, no a teraz si musíte vlastne jednu z tohto vybrať. Chcem byť, čo ja viem, čo chcem byť. Chcem byť to na Mac. Dobre. Tu teraz si máte vybrať vlastne zbraň, z ktorú budete brať. Pretože som Mac a mám elemental damage, tak si vyberám toto. Takže je tu tak, kde je napísané, čo ja teraz nevidím, burning damage, čo je tým pádom burning damage je proste, no, to je element. Takže sú 4 základné elementy, to je vietor, zem, voda a oheň. A tento má elemental damage, dobre, takže tak. A začneme na danger 0. Tak. A hýbete sa VASD a zbierate tieto zelené kocky. To je tak. Toto sú prvé levely, ale čo som videl z toho traileru, ktorý som bol, to môže byť šialené. Tu nás si vyberete vždycky, tu nám môžete dať reroll, ak sa vám niečo nepáči, ale to ja nejdem robiť. Asi shoulders, dobre. Teraz tu asi môžete nakúpiť zbraň, v zbrani môžete mať 6 maximálne. Itemov môžete mať nekonečno, takže ja si beriem ďalšiu vlnku. A môžeme ísť do ďalšej wavky. Teraz vlastne čo tak robíte, zabijete. Občas niekoho obstrelíte. No začalo to pohoda. To je ďalšia vec. Oni sa na to občas spawnujú také stromy, dá sa povedať. No, však sú to stromy, z ktorých dostávate buď ovocie, alebo proste niečo také. A toto určite chceme väčšie hápka. To sa nič dobré. Neskôr si ukážeme, že môžete, no proste, uvidíte. Len si musíte počkať, kým sa prebojeme do vyšších levelov. Tieto ovocia vás vyhybujú, ale väčšinou zo stromu, a ak ste veľký šťastka, jak ja pred chvíľkou, tak vám padnú aj z týchto enemákov. No sa koľko si nezozbierali. A tu na koľko máte peňazí. A vlastne hapka, level. Čím väčší level, tak tým lepšie budete mať tieto veci. Damage, samozrejme. Amplitude. Je to flame. A tu na, keď máte pár z toho, tak si môžete dať, že skombinovať. Máte lepšie. No teraz Wand 2. Čo je lepšie. A to je tak všetko, no. Samozrejme v tejto hre rozlišujete aj zbrane od toho, či sú strelné, či sú proste na blízko, či sú výbušné, ako koľko dávajú cooldown, no proste je to veľmi komplexná hra.
aha, tu nahore je aj odpočet, aj waveka. Čo si zoberiem? A plus 2 elemental damage. To som nečakal. Range damage. A toto určite. To je, že vždycky keď strelím do toho stromu, tak umre hneď. Insta. Teba si rovno skombinujem. No. Keď ste sa pýtali, tak toto kombinovať nemôžem. No, mám ďalší level. A ono sa to zdá strašne ľahko prehrať. A vlastne boss je až na 20. A potom idete vlastne asi pôjdete už do ďalšieho toho levela. Čo ja som teraz vlastne na leveli 0, dá sa povedať. A achievement. Zabiť 301 maku. Why not? No, občas keď v tej hre nájdete niečo, tak vám to samozrejme vyskočí, že si to môžete zobrať alebo zrecyklovať. Za čo tiež dostanete tieto zelené žetóny. Range damage. Kláskaňu. Čiže poviem si toto a teba si loknem. Tak. Aj ten avatar sa vám... No, nedá sa povedať lepšie, viac oblieka. Vlastne na začiatku ste chudý zemiak. No, proste doslova zemiak. Vychádzam z toho, že je to brotáto ako potáto. Pretože proste brotáto. Som umrel. No, týchto sme odomkli. Starého. Šťastného. A čanky neviem. Dobre, tu máme menu. Start. A tu na ich máme všetky. Ja by som dal ešte jednu, možno dve. No napríklad tu na range. Akože si mám vybrať akú pištolu, či... Ako ja chcem určite brokovnicu. Start with one pistol. Neviem, asi. Ja mám aj tú pištolku, nielen brokovnicu. No, nedošlo. Škoda, stáva sa. Pretože ten čarodej to tak nemal. Ja by som si tu rád chcel postaviť, proste dokázať, že ja som tu ten alfa. Proste najlepšie. Či toto chcem vylepšovať. Aj no, SMGčko toto. Aj no. Teraz poznajú modernú technológiu. Kazu, kto je lepší na svete. Nehovorím, že ľudstvo by bolo dobré. Občas sú tam zlé výnimky. Ktoré, no, výnimky sú všade. Ale mňa by zaujímalo, či tu niekedy budú, jak to povedať, či to niekedy budú aj dobrí inováci, ktorí mi budú pomáhať. Či si ich môžem kúpiť. No asi nemôžem. Áno, toto. Kombinovať. Niekedy sa to kombinovanie nevyplatí. Pretože vy máte tu na tie zbranie okolo ruky. A keď máte dve, tak máte dve tie isté zbranie okolo ruky. Tým pádom teraz som podstatne slabší vo fire rate, proste ako rýchlo strieľam. Ale som silnejší ako z tie vylepšené vylepšené tie zbranie, tým pádom dávajú väčší damage. Som práve vstúpil na minu a nič mi to nespravilo. Keď vlastne to sú asi moje miny. To asi, no. Tu ste mohli vidieť, jak vybuchli. No chudáci, oni sa priamo na tom spamli.
Co si dáme? Melee damage napríklad. Keď je to napadalo. Attack speed, no to si zoberám. Book. Bum, bum. Dobre, otestujem. Nie, nič mi to nespraví. Teraz je to dosť dobré kombo. Shotgun a SMGčko a brokovnica. Vlastne ešte dve pištovky, no. Nezopakoval som sa. Podal som náhodou shotguna. A brokovnica? Teraz neviem. A, boxík. A, našiel som Lost Duck. A tak áno, keď som ho našiel. Samozrejme, že bolo stratené. Toto. Taser. A SMGčko. Dobre. Ja na tie mini radšej šlapám. Inak, ak by ste nevedeli, tí, ktorí hrávajú Minecraft Bedrock, tak už je na tom serveri Cubecraft Snowman. Tak ak by ste si chceli zahrať, tak môžete, už tam je. Aj vyjde video z toho. To hrám s mojím kamarátom. Tak tešte sa. Dúfam, že to bude dobré. Čo si vyberám? Vy vlastne všetko robíte VASD, tak asi triceps. Dobre, SMGčky ideš preč. Beriem si teba. Teba skombinujem. Čo už mám fialovú, čo sa často nestáva. Vlastne ja to hrám prvýkrát na času. Asteroidy. Ale nikdy neberte steroidy. Ani drogy. Ne, to sú zlé veci. Chvíľka trapného ticha. Neviem, ja už ani neviem, ako by som to okomentoval. Áno, teraz mi to zobralo hlavka. Ja ani neviem, ako by som to okomentoval, proste jediné... Áno, ako to vyšlo z názvu. Jediné, čo robíte, že zabíjate enemákov, levelíte, kupujete, áno, no to je všetko, no. Opakujete ešte. Ako tu nie, ja som to nestiel zoberať. Why not? Flame Tower. Tak to si berem ďalej. Toto nevyzerá zlo. Plamiemet. Bojte sa. Viem pekný vypražaný zemiak. To nevyzerá zlo. Zatiaľ sú celkovo tie kola. Toto jednoduché. Že ani není sa čoho báť. Teoreticky môžem iba stáť, ale no, ja musím brať tie veci. Jedno. No a tu na hore sa vám ukazujú tie štatistiky, dá sa povedať. Proste proste všetko, čo ste jedli. Napríklad teraz som zjedol že by niečo som znova ďalšie dostal. Ako, možno tam tých achievementov vyskočí viac, ale ja som slepý. Dobre. Styl. Dobre. Double barrel shotgun. Teraz recyklujem. Double barrel shotgun. Teba skombinujem. Teba kúpim a teba si zamknem. Dobre. Ďalší round. Tu už je niečo viac. Tu sú nejaké postavičky. To je ako gigantický axolotl. Je to zlaté, no... Umorezí vás to. Takže vidíte takto nabeh. Neriešim.
každý má vlastný spôsob. Nezaujíma ma to. Au. Ale dávajú damage poriadne musím. Au! Oni mi robia zle. Pani učiteľka. Pomoc, oni mi robia zle. Ma šikanujú. No, zjedol som to. Zjedol. No, v tejto fáze hry už ani pomaly neviete, čo robíte. Vlastne strieľate. Šuc? To nevyzerá také zle. Fingers... No, tak speed. Resajso. Bum. Skombinovať. A rovno to nás to je... Až si kúpim toto. Mám trojkovú shotgun. Mám štvorkové SMGčko. Dvojku. No tak toto nemôže už byť viac. Viete? Toto nemôže už byť viac. Toto už nemôže byť viac. Lepšie kolo. S tým toto vyhrám. Jedno, čo sa stane. Vyhrám. A tento si zapamätajte. Neviem hovoriť, ale zapamätajte si to. Ja vyhrám. Čo je nemožné asi. Ja vyhrám. Trošku nepriateľičiek. Oni asi nemajú rozum, asi nemajú mysl. Keďže sa len tak vrhajú na mňa a nevšímajú si, že mám strelnú zbraň. No... Dá sa považovať plameňomet za strelnú zbraň? Vy iba zapalujete okolie, vy nestrieľate. Všetci sa čas... Dobre. Určite si veším hapka. Čo to ešte není? Ja sa ako bojím, že tu... Či tu uvidím tie veci. Steroidy... Adrenalín... Dobre. Tak už som najlepší zemiak na celej planete. Dobre. Teraz sa tento zemiak volá Bob. A teraz je to proste jednoducho Bob. Menšími zbraňami a trošku vecami, ktoré by nemal brať, ale je to Bob. Tieto hry sa strašne ťažko natáčajú, nie? To je strašne ťažko natáčať. Keďže potrebujete to komentovať a nechcete to predsa všetko vystrihnúť. A, ďalší achievement. Nechcete to všetko vystrihnúť. Reflexus. Nechcete to všetko vystrihnúť. Ale musíte proste. Stáva sa. Kúpim teba, skombinujem, rolnem si. A to je tak všetko. Dobre. Teraz by sa tu tak nemali spanovať. Áno, turetky. Čo sa stane? Nič sa nedeje. Ono nevyzerá, že niečo by malo niečo iné, že no ako útoky majú iné, len furt ti uberajú, nejdú niečo ako creeper v Minecrafte, a skeleton a zombík. Že zombík útočí, skeleton strieľa a aj keď strieľate sú tu, ale skeleton strieľa a creeper vybuchuje. Keby to bolo ešte niečo viac výbušnejšie, no. Bolo by to asi lepšie. To je veci. Môj mača najmä. Dobre, no stromček osmáhneme, trošku sa napáme. To
Toto je taký pohodový stromček. A koľko sme toho nepozbierali? 38 sme. A ďalšie, dobre. Čo som tu našiel? Mastery. Laserka. Ďakujem. Toto. Dobre, nechcel som to prečítať. To sa stáva. Asi si budem krútiť iba okolo tejto. Okolo tejto ruletky. A nie. Trošku akcie nikomu nikdy nezaškodilo. No to je celkom jednoduchá hrať, ale jednoducho sa tu dá umrieť. Strašne jednoducho sa dá umrieť. Vlastne stačí vám chodiť takto do kolečka. To som zistil pochopiteľne až teraz. Jak som ho mohol Dobre. Čo som získal? Gluton, netuším. Vagabond, netuším. Mutanta. A Renegadeku. Dobre. Toto by bolo z tejto hry všetko. Dúfam, že sa vám to páčilo. Ak hej, tak môžete očakávať ďalší diel. Záleží podľa ohlasov. Like, odber, klasika. No a to je všetko. Dobre, uvidíme sa na budúce. Dovidenia.